Vítám u dalšího nového videa a dneska hráme Call of Duty, to je taká sedačka. Jsem trošku prechladnutý, takže budem trošku smrkat, ale to nevadí. To je taká hra vlastně, si budete nastavovat zbraň, máte tu aj takéto, si budete nastavovat abilitky, například takto si viem. Tak, to mám jediné ability. Potom tu máme ještě, si viem vybrať mapu, tu pamuchové, dám si nočnú mapu, že dal by som si rád nočnú, takže si dám nočné videnie. A to čo je? Musíme, že to pôjde, lebo toto uporíš na pínice to dáme. Takže dáme si hru, vyberieme si hráča a pôjdeme hrať. Lebo z týchto všetkých, z týchto 5 si môžete vybrať a napíšte do komentárov, dávajte like a odber a budeme hrať. Máme na to 13 sekúnd, ja si vyberiem aj túto nejakého. Tento vôbec nie je dobrý. To je dosť dobrý. Nie. Tento sa hodí. Čo je toto za miery? Ale to je dobré mieritko náhodou, neposlediať. Necháme si ho... Ale, ale... Jak dám vždycky lidem, myslíte? Mám to aj laser. Nie zatiaľ. Áno, oni idú. Gang normálne išiel. Zapálime. Dáme ohňostroj. Dáme ohňostroj, dáme. Trošku depí, nevadí. Čo? Zakrývíme na chvíľku. Ale dobre, ide na niekoľko kilov. OK, už má letisko. Dobre. Tady krabica, ideme pre krabicu. Pomeď. Dobre, bereme, super. Čo? Double kill, teraz boom, bam! 5 kill, normálne, krát 5. Aha, auto. Naše. Čau. Tyto dobypa, tak to... Vidíte? Ja. Hej, má tento kemper. To nikto nenájde. Nemajú šancu. Tak to na kemperi vidím aj tam, aj sem vidím, takže pohode. Poď hen. Ona ho videla. Jako sem. Vyriešime potom. Čo? Ona to není. Super. Kdo je? Tady dole. Jo. Mám to. Super. Ja. Jo, ale nedrží. Paráda. Ja viem, je to taká strieľačka, ale... Čo je? Jako...
dávala taký prístroj. Áno. Pristaň. Ja neviem, čo je, mám vykempil. Ja neviem, čo je vodáme. Strašne mi to. Ahoj. Moja! Myslím, takto, alebo tak. Ладно, у меня niekoho kilo. Super. Paráda. Dúfam, že mi to dojde. Áno. To je vlastne taký robot. Sa mi na ňom premietať. Dá sa jasný robot. Ej, tajte! Umri. Dáme. Umri. Teraz robot predia. Aha, musím ešte dať. A pán to auto. Poď. Au, to po mne strieľa, mama. Pomoc. Tak? Áno. To chce vyliesť. To ide. Ne. Naspäť. Dobre. Jeden. Druhý. Tretí. Štvrtý. Bod štvrtý. Ja mi zdrhá. Poď sem. Mi zdrhol. Opäť on mi zdrhol. Nie. Teraz ho nechám tak chodiť. Teraz ja som normálny dáš, to tak vybavia. Potom dojdem. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber.